Ozaj ti záleží na tom, čo si myslia druhí ľudia? Čo si myslia o tebe, tvojej práci, vzťahoch, deťoch? Skutočne je to také dôležité, čo na to, či ono povie sused, mama, otec, súrodenec, čo si pomyslí svokra alebo kolegovia z práce. Je to dôležité? Pozri sa na to z druhej strany. Človek, ktorý s tebou nežije a nevidí ti do hlavy, má len určité informácie o tvojom živote. Z toho si sám vyvodí nejaký záver, zvyčajne inak mylný. Tento záver potom šíri ďalej a tebe sa môže zdať, že v očiach druhých vyzeráš na základe toho zle. Ja si skôr myslím, že ten človek, ktorý vyvodzuje vlastné závery a domnienky a ešte ich aj šíri ďalej, je ten, na ktorým by sa ostatní mali zamyslieť. Prečo si vyvozuje domnienky? Sám má smutný úbohý život, nemá čo riešiť, nemá vlastný život, nemá o čom rozprávať. Tiež sa vraví, že podľa seba súdim teba. Takže si vyvodil domnienky na základe toho, čo by on sám spravil a teraz to kritizuje. Ak chceš niečo vedieť, tak sa spýtaj a nevyvodzuj si domnienky. Ak chceš žiť ako chceš, tak to tak rob. Rob, čo chceš a nemyslí na to, čo povedia druhí. Druhí ti môžu akurát tak, vieš čo. Nenechaj si premarniť ani sekundu zo svojho života tým, že budeš myslieť na to, čo si kto pomyslí. Užívaj si a ži ako chceš ty. A ak bude niekto proti, len sa zasmej a kráčaj ďalej s hlavou vstýčenou až k oblakom.